Základom vysokej kvality výrobkov Bramag je dôsledný proces jej kontroly. Ten sa začína už vstupnými testami surovín prichádzajúcich do závodu, pokračuje celou výrobou a končí výstupnými kontrolami finálnych výrobkov. Všetky údaje o vstupných surovinách sa evidujú a pri zistení odchýlok sa daná surovina nepoužije do výrobného procesu. Potom, ako suroviny splnia všetky požadované parametre, zahájí sa výroba. Tam je najdôležitejšia automatizácia receptúr a dávkovanie surovín, aby sa dosiahli čo možno najmenšie rozdiely vo výrobných šaržiach. Počas výrobného procesu máme hneď niekoľko kontrolných stanovíšť. Tam sa kontrolujú rôzne parametre výrobkov ako hrúbka, povrch bez prasklín, kvalita povrchových vrstiev a ďalšie. Každá vyrobená škrydla sa označí kódom, aby sme v prípade problémov na streche mohli presne identifikovať miesto výroby, dátum a čas. Takto označené výrobky lepšie pomáhajú zistiť, z ktorej výroby prípadná reklamácia vznikla a tým do budúcna zase pomohla vylepšiť kvalitu nami vyrábaných produktov. Po ukončení výroby sú na rade ďalšie dôležité testy, zamerané na zabránenie expedície prípadných chybných výrobkov. Sem spadá test nasiakavosti výrobkov a nosnosti škrydly. Napríklad nosnosť sa meria v kilogramoch, koľko unesie daná škrydla. Toto je dôležité najmä preto, aby ste mali čo najpevnejšiu strechu, odolnú proti zlomeniu a prasknutiu, napríklad pod tlakom snehu. Tým sa zabráni vniknutiu vody do obytných priestorov. Technická norma pre Slovenskú republiku hovorí o nosnosti 200 kg. Priemerná hodnota výrobkov Bramag je však 270 kg a pri modeli Bramag Montero dokonca až 377 kg. Všetky spomínané opatrenia slúžia k tomu, aby sme našim zákazníkom dodávali naše výrobky jedine v špičkovej kvalite hodnej značky Bramag.